tentokrát nejsem v Tabu galerii Josefa Rataje a nejsem já ten, kdo si zve hosty, ale já jsem na návštěvě. Jsem na návštěvě ve Vídni, u Laca a u Pavla. Ahoj, Ahoj, Laci. vítaj u nás. A to téma, které je třaskavé, emotivní, hodně kontroverzní, tak je samozřejmě vy jako rodiče, Pavel a Laco, a adoptivní rodiče. Presne. Máte 2 malé děti, 5letou Nelinku a Lionka, kterému je rok. 2 roky. 2 roky. Presne tak. Kde to všechno začalo a proč jste vlastně ve Vídni? Je to proto, že v Čechách ten sen, který jste chtěli stát se rodiči, nešel tehdy? Kde začať? Ja som z rodiny, kde deti vždycky boli. Bol to vždycky môj sen stať sa rodičom a dá sa povedať, že v tom našom vzťahu som bol ja ten, ktorý tlačil a chcel, aby sme mali deti, alebo nie tlačil, ale možno otváral tie dvere k tomu, aby aj Pavel pochopil, že fakt je skvelé mať deti. A začalo to v Prahe, začalo to pochopiteľne, každý chce mať svoje vlastné a svoje ego a svoje spermie a tak sme začali riešiť náhradné materstvo. A začalo to v tej dobe, keď my sme to riešili, tak to bolo okolo 100 000 eur, čo znamená 2,5 milióna korún. Bolo to ale ne v Čechách, museli byste... V Amerike. Bolo to v Amerike, kde to bolo ako oficiálnou cestou, tak začal som hľadať iné. Vlastne skončilo to tak, že v Kambodži to už vyzeralo, už sme vlastne videli nejaký zoznam dárkyň vajíčok a tak a išli sme touto cestou. Zrazu to zakázali v Kambodži a priznám sa, že vtedy to bolo veľmi ťažké obdobie pre mňa, pretože ako keby sa mi rozplynul sen nad tým stať sa rodičom. Priznám sa, že prišli vtedy aj drogy do môjho života. Pařil som tak 10-krát v 7-dňovom týždni. Teda u mňa drogy, to znamená, že za tie 3 mesiace som mal 4-krát a to som sa už pýtal pri druhom, že či som teda ako feťák, oni mi hovorili, ukludni sa, to ako fakt nie, ale... A potom zrazu prišla verzia, že môj muž Pavel pracoval vo Viedni a stretli sme známych, ktorí boli piestonskí rodiči. Poďme sa k ním spýtať. Tak sme išli a videli sme, že funguje tá rodina. Čiže, jenom moment, ty si to nevzdal ale úplně. Nie. Ty si říkal, že si to bolo to tak iba jako... ťažké proste prijať to, že sú možnosti, ale ako? Pretože musíš zmeniť svoj život a ako si sa pýtala, či bol dôvod na to, aby som odišiel z Čiech do Viedne. Áno, jeden z dôvodov bola rodina. Pretože sme zistili, že v Rakúsku je to veľmi podporované, je tu možnosť adopcie, je tu možnosť piestonskej starostlivosti. Po tom setkání s těmi pěstounskými rodiči. Áno, ale oni nám odporučili, aby sme išli na sociálny úrad a tam sa spýtali. Oni majú najnovšie informácie, vedia, čo treba, vedia to, lebo veľa vecí, čo sa rozpráva medzi ľuďmi, sú častokrát fámy. Sú to výmysly, ktoré sme počuli niekedy pred 5 rokmi, pred rokom, pred 2, pred 10 a to sa bohužiaľ, bohu dík sa to mení stále. A co myslíš těmi nesmysly nebo těmi dogmaty? Napríklad sa častokrát hovorí o tom, že aká je strašná pestúnská starostlivosť. Že oni prídu, napríklad to, že sociálne pracovníčky prídu a zaklopú ti na dvere a rozrazia dvere, pomaly majú tvoje kľúče, pomaly sa ti pozerajú do postele, furt ťa kontrolujú, niekde je taký ten démon nad tvojou hlavou. To sú výmysly. Tie sociálne pracovníčky, s ktorými my sme mali tú čest sa stretnúť, sú ženy, ktorým cieľom je nájsť domov pre deti, ktoré sa narodili, ktoré ich rodičia sa rozhodli, že nemôžu sa, alebo rozhodli, proste ich situácia doviedla k tomu, že nemôžu sa starať o svoje deti z akéhokoľvek dôvodu a sú to ženy, ktoré hľadajú pre tieto deti domov. Pre ne to je to najdôležitejšie a to je ten najdôležitejší cieľ. My sme si prešli, asi rok a pol to trvalo takým kurzom, kedy oni hľadajú tvoje aj zlé, ale hlavne tie dobré veci. Oni ťa motivujú na to, aby si bol dobrým rodičom, pretože ty sa staneš rodičom v sekunde.
Ty si bola tehotná 9 mesiacov. My sme v jeden moment zistili, že teda ten tehotenský test dopadol dobre. Potom prebehlo v sekunde 9-mesačné tehotenstvo a potom sme sa dozvedeli, že sa narodilo dieťa, ktoré bude u nás doma. A to boli sekundy proste, ktoré... A ty máš povedať áno alebo nie. Druhý deň sme išli do porodnice, tretí deň domov. Takže tá príprava musí byť veľmi veľká a intenzívna, aby ty aj ako dospelý si mohol byť tým najlepším rodičom pre to dieťa, ktoré sa ti narodilo. Já bych se u toho kurzu chvilku zastavila. Než dojdeme k tomu momentu, Jasné. který trvá sekundu a máš to baby. Z toho je jasný, že jste chtěli vlastně novorozence, že jo? Chtěli jste Áno. baby. My sme mali Čím napísané, že by sme chceli od 0 do roka a pol, ale aj tak nám tie sociálne pracovníčky vraveli, že v Rakúsku to býva alebo vo Viedni z 90% novonarozené deti. A u toho kurzu, který jste absolvovali, překvapilo tě v tom kurzu, co ses dověděl, překvapilo tě něco velmi? Pravděpodobně ano. Ono, to sú vlastne veci, že ty ako keby chodíš na párovú terapiu, pretože ty takúto dlhú dobu, my sme tam boli, myslím, že každý deň 3 hodiny, nie každý deň, ale raz do týždňa 3 hodiny. Potom sme mali jeden celodenný kurz, to trvalo nejakých 10 hodín. Ale to nie je len to, že ty si tam tie 3 hodiny a dozvedáš sa tie veci, ale ty potom nad nimi premýšľaš, ty potom nad nimi sa doma rozprávaš. Takže to je x hodín vlastne prípravy na to stať sa rodičom. Neučili sme sa prebalovať, neučili sme sa čistiť uška, toto vôbec tam nebolo. Táto časť, tam my sme sa učili právne veci, učili sme sa prípravu vlastne na to, ako pracovať napríklad aj s tým, že si adoptívnym rodičom. Povedali nám, budete dostávať strašne veľa otázok. Všetci sa budú pýtať a potom vám povedia, no vieš, ja som iba zvedavý. To sú veci, ktoré ty sa chceš pripraviť na to, ale aj tak na tieto otázky to nejde. Ale dozvedeli sme sa napríklad to, jedna z vecí bola, že je veľa zlých príbehov o deťoch, ktoré majú adoptívnych rodičov. Ale sú tam aj dobré príbehy. A my sme hrali tú hru, čo si takto nalepíš na čelo, tú hádej, kdo sem, či ako sa to volá. Tak my sme to mali na zádech a vďaka tejto hre sme zistili, že napríklad Harry Potter tiež žije s piestonskými rodičmi. Keď si to zoberieš, jeho rodičia sú mŕtvi obidvaja a jeho vychováva teta se strejdou, býva pod schodami. Potom tam Sandra Bullock, mám pocit, že má adoptívnych rodičov. Steve Jobs má adoptívnych rodičov, mal adoptívnych rodičov. A takto pokračuješ a oni nám povedali, keď vám niekto bude rozprávať tieto negatívne príbehy detí s adoptívnymi rodičmi, tak im povedzte, že sú aj šťastné príbehy a je ich veľmi veľa. Takže to bola súčasť toho kurzu. Potom tam bola súčasť kurzu, aj to presne, že sme sa učili právnické veci, potom sme sa učili hovoriť o tom, čo je dôležité pre naše deti. Pre naše deti je dôležité, aby vedeli ich príbeh. Aby sme im nič nezatajovali. Včetně biologických rodičů. Oni je znají. Nela zná rodiče. Nela zná svoju mamu, ale on zná taky svoji mamu. Otcov nepoznajú. Teda biologických autorov alebo otcov nepoznajú. Takže, to má dôvod? Matky, áno. Má to dôvod, pretože každý z nás, alebo väčšina z nás chce poznať svoje korene. A oni nám vysvetľovali, my ešte tú skúsenosť nemáme, pretože presne dcera má 5 rokov a syn má 2, ale oni nám vysvetľovali to, že väčšina ľudí chce poznať svoje korene. A byť v dospelosti s tým, že niekto ti povie, že a na koho sa podobáš? A ty povieš, no neviem. Odkiaľ pochádzaš? Narodila som sa vo Viedni, ale vlastne neviem, že sú to také veci, ktoré sú dôležité pre deti. A jeden z takých jednoduchých príkladov, ktorý vysvetľuje hrozne veľa vecí, že častokrát pre deti, ktoré vychovávajú adoptívni rodičia alebo pestuni, je príbeh Popelky. Popelka je vychovávaná macechou. Je to nová manželka jej otca a jej matku vlastne nikto nikdy nevidel, ale všetci vieme, že bola úžasná. Bola milá, bola láskavá,
bola proste úžasná. A vieme, že tá macecha je teda pekná svinia. Nazvime to. Sorry. A je hnusná a zlá a všetko toto. A zrazu tie naše deti sa pozerajú na tieto príbehy a idealizujú si, alebo sa ponoria do tej pohádky. Presne, jak teraz je to všade Elza a balóny, tak on tiež presne. Jo, to je, ano. A tak to je tak, ako oni si to idealizujú. A keď sa stretnú so svojimi rodičmi biologickými, tak pochopia, že tá maminka nie je tá princezná, ale je úplne obyčajná žena, tak ako iné ženy, alebo iní rodičia, tak ako my. A vlastne pomôže jej to uvedomiť si to, že je tam, kde je jej dobre, pretože obidve naše deti neboli vytrhnuté z rúk ich biologických rodičov, ale bolo to dobrovoľné rozhodnutie ich rodičov. Čili pokud to správně chápu, tak ta velká neznámá v té pubertě by mohla udělat větší paseku? Protože ve chvíli buď si idealizuju a odcházím od současných rodičů, anebo dojdu k nějakému velkému zklamání já sám jako dítě, když na něco narazím. Napríklad nám vysvetľovali to, že ako sa kedysi lhalo deťom, alebo utajilo to, že majú biologickú rodinu, ktorá ich dala do adopcie. Takže predstav si, že máš 12-14 rokov, zrazu zistíš, teda, že tvoji rodičia sú tvoji rodičia, ale sú tvoji adoptívni rodičia, tak tí najbližší ľudia, ktorí sú tebe, s ktorými ty si sa zdôveruješ, tak ti celý život klamali a ťa zradili. A že to je ten problém. Že vlastne to dieťa sa dozvie túto novú informáciu, ktorá nie je tak tragická, ako sa to niekedy demonizuje. Ale najtragickejšie na tom príbehu je ten vzťah toho dieťaťa s tým reálnym rodičom, že celý život mu klamal a zradil ho vlastne. Že takto dôležitú vec mu zatajoval, napríklad, dá sa povedať. A hlavne je to aj to, že a to nie je len o puberte, teda Leon ešte nie, ale aj tak ako sa, a čo spolužiaci v škôlke, riešia to? A je to normálne, už Nela im vysvetľuje tú situáciu, pretože nie je to iba otázka puberty, je to otázka aj dneška, pretože väčšina detí má mamu a otca, ale sú tam aj deti, ktoré majú iba matku, alebo majú iba otca, alebo majú dve matky a dvoch otcov, pretože už sú rozvedené a už majú nových rodičov vlastne, pretože vlastne keď sa dvaja rozdelia, tak bolo otec a matka a potom každý sa ožení a máš striedavú péči, tak máš vlastne na týždeň týchto rodičov, potom na týždeň týchto rodičov, takže máš vlastne dve matky, dvoch otcov, takýto myšunk celý, takže všetci to riešia, tie deti, a riešia aj našu situáciu. Takže preto je dôležité vlastne vysvetliť tým deťom od malinkého malička, že proste je to tak, ako to je. A jak vy jste Nelince, Leonovi možná ještě, nebo i Leonovi, jak jim vlastně vysvětlujete, kdo jste? Mohli se na to zeptat, protože vy jste rodiče a oni třeba vidí kolem sebe, tak vidí mámu a tátu. Jasné. Jak tohle funguje, Laci? Aj to sme sa naučili na tých kurzoch a dáva to... Čo ešte sa vrátim k tým kurzom, je to, že tie veci, ktoré nám rozprávali, dávajú strašne zmysel. Že my sme presne hrali napríklad tú hru, čo máš na čele napísané a nevieš, kto si. A oni nám to potom vysvetľovali, vlastne celé. A jedna z tých vecí bola, že deti, ktoré majú rovnako pohlavných rodičov, tak je pre nich stejne tak dôležité, aby mali jeden aj druhý rodič meno. Vraj, každý štát to má inak, tuto u nás nám vysvetľovali, že je dôležité, aby sme sa nazývali, buď v Rakúsku to je papa a papí, alebo dad and daddy. Že je to dôležité pre tie deti, keď sa niečo stane, tak nezakričia proste, neviem presne, klasický prípad, rozbijem si koleno, tak nebudem kričať Papa Laco! Alebo Papa Pavel. To je hrozne dlhé. Vlastne nám to prirovnali k tomu, že ako keď ja napríklad a ja by som hovoril doma, by bola mama Kata a mama Laco. Nedáva to zmysel. Preto nám povedali, že je dôležité, aby každý z nás mal svoju rolu v ich živote. Hľadali sme to dlho, potom som volal mojej najlepšie kamoške a počúvaj, už neviem ako. A ona, vykašli sa na to, to príde nejak. A jedného dňa ja som na to prišiel a bolo to
Pavlovi hovoria naše deti táta, česky, a mne hovoria deti oci. A funguje to fenomenálne, fakt to vidíme dnes, kedy zo začiatku aj rodina bola z toho taká, že tlačíme na pilu, možno ja viac, že ako Ježiš zase ten Láco vymýšľa nejaké ako veci a ja nie, veríme tým psychologom, proste to bude fungovať. A je to vidieť dneska, kedy presne Nela zakričí oci, príde tam Pavel a ona spýta sa, čo je, a ona mu povie, že ja som volala ociho. Proste ja nechcem hovoriť teraz s tebou. A je to reálne. Presne my sme každý iný. Každý v tom živote našich detí dáva niečo iné. Proste niekto dáva viac cito, niekto dáva... Proste každý sme iný. Tak ako nie je rovnaký každý tvoj rodič. Každý je iný a preto si myslím, že musí mať každý iný názov, iné meno. A funguje to. Je něco, Laci, co tě pak v té situaci už rodičovské, když jste drželi Helinku v náručí, co tě skutečně překvapilo, a teď mířím třeba k nějakému vlastnímu citu, možná mě napadá to, co se říká u matky, že se probudí nějaký jako ženský cit. Funguje to tak vlastně i u vás? Vieš čo, to bolo ten príbeh, vlastne dneska je to presne 5 rokov, kedy sme poprvé videli Nelu. A bolo to... Teraz som ti ukazoval, obidva ja sa dám lesknú oči trošku. Som ti ukazoval tú fotku, tam boli otváracie dvere, tam bolo napísané Eintritt nur für Eltern, čo znamená vstup iba pre rodičov. My sme prešli túto pomyselnú bránu a stali sme sa rodičmi. Priniesli Nelinku v tej malej kolíske, nazvime to, alebo čo to bola taká. A vôbec sme nevedeli, čo sa deje. My sme držali zrazu tam a oni prišli, že toto je Nelinka. My úplne sme tam stáli, nerozumeli sme tomu, čo sa vlastne všetko deje. Držali sme ju, mali sme rúšky, sme museli mať, to bola ešte doba koronová. A držali sme ju v náručí a prvé 2 mesiace my sme lietali vo vzduchu. Ale ten rodičovský cit, moja mama hovorí vždycky, že miluje tú našu chlapskú výchovu. My sme, konec koncov sme 2 chlapi. Takže ako vidím to... A to je dobré, že to říkáš, že to má nějaký rukopis nebo charakter, chlapská výchova. Je to. V čem je? Nebo v čem to spočívá, ta chlapská? Myslím, že vy ženy ste citlivejšie. Je to napríklad aj to, ako Nela objíme toho Liona, to je, a má 5 rokov, to je niečo, je to úplne iné. Ženy asi tým, ako tie deti sa vo vás rodia z ničoho, vlastne z krásneho momentu, vznikne tehotenstvo, vznikne, že má nejaké, alebo možno to je tým, že sme adoptívni rodičia. Je to trošku iné. Ale moja mama bola vlastne vychovávaná mužom, že jej zomrela mama, keď bola malá. Takže že sme takí nejakí ako to nazvať, sme voľnejší možno? Že nemáme toľko strachov. Že nejste tak úzkostní? Úzkostní, áno, to je to. Že vlastne ženy mám pocit, že majú viac strachov. Že viac sa boja, že my sme chlapi takí, Ježiš, no tak čo sa stane? Tak si rozbijeme koleno, no tak, alebo tak spadneme, Ježiš. Aby jsme ale to neuvedli, nebo aby jsme nesklouzli někam, kde to není. To neznamená, že nedokážeš dát cit najevo. Ježiš, v žádném případě. Vůbec, ano, jak tě znám. Ne. A... To je u nás my sme ten prístav, to je ako milujem ráno, keď prídu a to je krásny moment, neviem, či som ti hovoril už, ale bolo to, keď Nela prvýkrát prišla k nám do ložnice, lebo oni majú svoju izbu, ale je to cez chodbu. A my sme spali a ja zrazu som sa zobudil a ja zrazu, že niekto tu je. A ja sa otočím a tam tá Nelinka presne s tým plišákom, že chcem ísť do postele, tak prišla a cituje u nás miliarda. Myslíš si, že tam někdy ten prvek, byť ty úzkostný a přecitlivělý ženský, může chybět v něčem? Myslím si, že áno. Myslím si, že áno. Ale našťastie máme okolo seba, zaprvé každý máme ešte mami, ktoré sú v našom živote. Máme okolo seba veľa žien, ktoré môžu byť,
vzorom pre naše deti. A takže nebojím sa, že a všetky vlastne ženy v našom okolí myslím si, že berú si za svoje. Možno nazveme to také, teraz mi skočilo do hlavy také tie súdičky, ako tam prídu. Že každá na tento chýbajúci článok možno myslí, takže každá chce tam pridať vlastne kúsok svojho. Takže myslím si, že to chýba, ale cez to všetko v našom okolí je veľmi veľa žien, ktoré to myslím si, že vynahradzujú. A musíme myslieť aj na to, že môže sa stať napríklad, že v biologickej rodine zomre žena pri pôrode a vychováva deti muž. Tiež tam bude chýbať. Ale je to tak. Já teď s dovolením připomenu jednu historku, kterou jsme si říkali, když přišla Nelinka ze školky, kde se jí spolužáci ptali na to. Proč nemá, jak to bylo? Proč nemá mámu a tátu? Áno, áno, jasné. Jak na to reagujete vy a jak reagovala Nela? No, pred 10 To se bude dít, rokmi, že se budou děti ptát. Pred Ano. 10 rokmi by som reagoval inak, pretože som nevedel tie informácie, ktoré mám. Na tých kurzoch nás naučili, proste povedzte pravdu, tak ako to je. Naučili nás, že treba aj našim deťom vysvetľovať, že ich rodiči, oni majú, ona má mamu, aj sa s ňou vydáme raz za čas, ale nemôže sa o ňu starať. A to je pravda. Na tom nič nie je lož. Takto sme to Nele vysvetľovali. Pavel ti hovoril inú príhodu, ja ti poviem ešte jednu, ktorá sa udiala tuto doma. A pribehla veľmi podobná situácia, kedy pribehla Nela do kuchyne a hovorí, že oci, Konstantín mi hovoril, že nemá mamu. A ja, že to není pravda, Nela. A ona, no, ja som mu to vravela. Proste pre ňu to je realitou. Je to realita, že ona sama povie, presne, my zahrali s kamoškou jej najlepšou a pribehli a riešili, ako sa volajú ich mami a Nela proste pribehla. Oci, ako sa volá moja mama? A ja, Tatiana. A ona, výborne. A bežala ďalej. Je to pre ňu realita taká, ako to je. A ja vždycky to prirovnávam k tomu, že presne ako som vravel, o rozvedených rodinách. Tie deti už sú v dnešnej dobe zvyknuté na toľko variant rodín, že vlastne takáto gay rodina je vlastne iba jedna z variant. Takže tie decká pýtajú sa, jasné, ale my im úplne s kľudným svedomím vysvetlíme presne tak, ako to je a sú úplne v poriadku, aspoň tak to vyzerá. Přesto přijde věk, kdy to takhle nemusí projít. Myslím tím Nelu, Iliona. O tom jste museli taky přemýšlet, že v době puberty nebo v době nějakého dospívání to už nemusí být milý reakce těch dětí. Co s tím, Laci? Já vím, že to je co by kdyby, ale může to nastat. Víte, jak na tohle reagovat? Když Nela třeba dostane, nebo víš, kam mířím, třeba k nějaký šikaně. Jasné. No. Hej, neviem ti na to odpovedať, pretože to je za veľa rokov. A aj ty ma poznáš roky, ja sa na veci pozerám z pozitívneho hľadiska vždycky, takže príde mi zbytočné 10 rokov teraz premýšľať nad tým, že ju niekto bude šikanovať. Môže sa to stať. Možno ja mám skúsenosti s týmito vecami, takže tým pádom viem, že ako musíš byť silný sám a musíš mať veľkú oporu v rodine. To je základ. Stalo se tobě někdy, v poslední době, kdy jsi rodičem, že ta reakce okolí ti nebyla příjemná? A kdy to nastává? Nastáva to často a teraz budem znieť ako presne taký ten klasický príklad toho, kto emigroval, že bude nadávať na tú pôvodnú krajinu, z ktorej prišiel, ale ja budem na dve, alebo respektíve nie. Je to, stáva sa nám to často a je to veľmi nepríjemné, ale je to väčšinou z rád Československa alebo vlastne východnej Európy, čo tým pádom nedávam za vinu konkrétnym ľuďom, dávam za vinu vlastne tej našej výchove, ktorá nám dovoluje sa pýtať tieto veci. A je to to, že ľudia vlastne upozorňovali nás na to, že sa ľudia budú pýtať, pretože nemáš v okolí seba gay rodinu, do toho ešte rodinu, kde sú adoptívni rodičia a pestúni, takže sa pýtaš, zaujíma ťa to.
ale pýtajú sa na to, že my vždycky a hrdie rozprávame o tom, že sme a férovo aj v rámci našich detí, že sme adoptívnymi rodičmi a proste väčšinou druhá otázka, táto otázka padla od predavačky brýlí v Vešterbohlech, ktorá fakt sme sa nevideli, nikdy nepoznáme sa a ona sa spýtala, že a to ste ako každý jeden jako táta? A my, že ne, že my sme adoptívni rodičia alebo pěstouni. No ale toho mohou vzít, ne? Ne, akože poďme sa pozrieť na právnické veci. Môže sa to stať. Je to v rámci teórie iba, nazvime to, ale môže sa to stať. Ale je to presne to isté, ako keby tento človek, tak ako ženy tehotné nadávajú na to, že ľudia im chytajú brucho, že sa ich vypytujú proste na milión vecí, ktoré ich absolútne nemá čo zaujímať, tak si predstav, táto otázka je zraniteľná pre nás ako pre rodičov, pretože môže sa to stať. A my s touto informáciou vlastne žijeme stále. Aj keď vieme, že to iba vo veľmi teoretickom leveli, u Nelly nie, lebo u Nelly sme plnohodnotní adoptívni rodičia. Tam sa už nič nemôže stať. Ďalšia vec je tá citová a poďalšie, čo je najdôležitejšie na tomto celom. Tam sú väčšinou pritom naše deti. Takže táto nejaká cudzia pani sa povie nahlas, že môžu nám zobrať tie deti. Tie deti počujú, čo vieme každý z nás, že oni počúvajú, častokrát počujú aj to, čo nechceme, aby počuli. A toto je informácia, ktorá im možno zaseje nejaké zrno proste toho, nejakých depresí, strachov. Čo keď oni sa vďaka tomuto budú bať toho, že nám ich niekto zobere? Oni nerozumejú tým právnickým veciam. Oni nerozumejú to, čo nám vysvetľovali sociálne pracovničky. Oni týmto veciam a zrazu sa toho boja. A ja to prirovnávam, častokrát ľudia povedia, a však iba sa pýtajú, oni sa boja. Nemusíte sa bať všetci o nás. Fakt akože pani predavačka, nemusíte sa o nás bať. A to nejde len o to, my sme boli na cestách, 4 mesiace sme sa s Pavlom bavili, že ježiš, my sme to tak dlho nevysvetľovali. To bolo tak uvoľňujúce a hop, Lago di Garda, stretli sme a to boli ešte... on bol architekt, proste akože nejakí takí akože ľudia z našeho okolia, proste druhá otázka, môžu vám zobrať tie deti? Ja úplne halo, proste nepýtajte sa, tak preto to prirovnávam a je to porovnateľné. Predstav si, že stretneš tehotnú ženu a povieš jej, no ale môže byť postihnuté to dieťa? Vieš o tom? No neviem. Nevie tá matka, ktorá je tehotná, že toto všetko sa môže stať. Prosím, nehovor tamto tej kamery, nepýtajte sa na tieto otázky. Internet je plný, pýtajte sa tam ľudí, čo sú v realite. Nepýtajte sa to, aspoň nie druhú otázku. Kľudne po hodine, ale hlavně nech tam nejsou děti. Fakt je to hrozné. Hrozné. Mě to přivádí ještě k jedné myšlence, Laci. Když jste uvažovali o tom, že se stanete rodiči a procházíte všemi těmi administrativními záležitostmi, tak a chtěli jste baby, které je od 0 do půl roku, přemýšleli jste o té genetice? Nedořečené otázky a odpovědi z celých rozhovorů s více či méně známými, ale i obyčejnými lidmi, kteří mají potenciál nahlížet životní příběhy nebo témata do nějaké hloubky, sledujte na herohero.co/Radka Cervinková. Děkuji vám za podporu. Vážím si ji.